som spomínal Hneška zaš toho môjho kamaráta Piťa a spomínal, jaký to kudno, posúdce sami, ľudze mojo. Nikda nezabudnem, jak šedzel v kuchyni, píl fľaška na stole, pohárik pred ním a v spálni mu umírala švekra. A žena hútorí, ty tu piješ, čavargové, ty tu piješ. Mama zomiera, nie že by si ju išol aspoň kuščok po cečicu. Ja zobral fľašku, dva poháriky, šednul na postiel a hútorí, tak co mama, dáce sebe jeden na cestu. Raz som toho Piťa, ľudia mojho, nacáhnul. On mi hovorí, Ander, my keď ideme takže spolu, ty fúr máš takú peknú kočku a ja fúr len dajakú šľapku zbalím. Víš tam. Na to musíš reagovať. Ja napríklad prijem do baru a v odzveroch zapískam. Keď sa neotočí, je poriadna. O týždeň sa stretneme, o, Ander, tá tyši mi poradzu. Šľapka a hlucha. Raz prišiel inšpektor do školy a hovorí, tak, detičky, kto vie povedať slovo na K? A Piťo, že hlášil. A učiteľka hovorí, ty sa nehlas, Pišta. Ešte s tvojim otcom prehovorím o slove na P. Je tu taký psychický tlak na človeka a taký čas me napáda, jak jeden prišiel k psychiatrovi a hovorí, pán doktor, to je strašné. Ja v noci tlačím vlak a tlačím, dáš s tým dať co robiť. No, isté, že viete čo, vy tlačte len do poltrate, od poltrate potom budem tlačiť ja. Prišiel druhý raz, pán doktor, zás problém. Mám 6 kočiek. Áno, ja 3 od vás zoberiem. Dobre, pán doktor, dobre. Prišiel tretí raz, pán doktor, a nezobrali by ste ešte tie ďalšie 3. Vy ste sa zbláznil. A do polnoci tlačím vlak a ešte 6 kočky. A krásne bolo, jak minule vám na ulici stretnem deža, jak s ferím nešli češku skriňu. Češka je, tá vjujander, strašne češka. No a Piťo jedze, tá dnúka, tríme vešaky. A nádherné bolo, keď som pri tom kamarátovi Dežovi, jak Dežo zražil kuru, a bleskovej ju šmaril do kufra auta. Na toho stopla policia, Dežo. A tá kúra je čo? Nezdržujte a kúra z ňou utekám do špitalu. Raz, ľudia moje, v jednej reštaurácii vám šedzel jeden žid a jeden oficír. A ten oficír še tak hosil, ponúkol toho žida. A mu tady nemôžem. Viera mi to zakazuje, aby som jedol šunku. Ja nemôžem šunku. No, tak dajte si pol deci. Ne. Viera mi to zakazuje, ja si nemôžem dať ani pol deci. Nikda nemôže, chce sebe dať pol deci. No, keď je už tak, že je nebezpečie, také veľké, že ide o život, tedy môžem. No, oficír vycahnul pištol, tak, vypijete, lebo vás zastrelím. No a čo ste nevyťahli pištol, keď ste jedli šunku? Milujem humor, ktorý je krátky a krásny. A nikde nezabudnem, jak boli takí veľkí kamaráci dva kone. Žiaľ, jeden bol slepý. A tie dva kone spolu robili, spolu še pašli, spolu orali. A naraz ten, co videl, hutorí tomu šlepemu, ty,
My sme takí kamaráci, že my by sme spolu mohli ísť aj na Veľkú Pardubicku. Pravda, nevidím prekážky. Nikda nezabudnem, ľudia mojo, jak taký dzetko prišiel do realitnej kancelárii, chcel kúpiť nejaký dom, a hovorí, a čo stojí ten dom? 20 miliónov, dedo. To dobre, perem. A tento dom? Ten stojí 15 miliónov, detko. Perem. Aj tento. A takú chatu nemáte? Tu máme takú chatu za 7 miliónov. To výborne. Dedo. A vy skade máte toľko peňazí? Tak ja som zdedil 100 miliónov. Ja keby som toľko zdedil, tam ma porazí. A mne len tak lízlo. A raz prišla jedna pani k doktorovi, ktorú pravda vyšetril. Doktorše postavil tak oknu a kúka a kúka a ona zlieknutá, čo pán doktor, niečo zlé. Ale pani zlatá, vy ste zdravá ako buk, ale jedno mi nejde do rozuma. Ste 3 roky vydatá a ešte panna. Viete, pán doktor, môj manžel je minister. A sľubuje, a sľubuje, a sľubuje.